Ahojte, sledujete reláciu na KBS a moje pozvanie na dnešný rozhovor prijala významná hostka Dominika Nestarcová, dvojnásobná mamička. Nevedela som, s ktorým titulom mám začať. Dvojnásobná mamička, začnem takým tým, čo nám je blízke, ktoré možno, že je najdôležitejšie. Bývalá reprezentantka Slovenska v plážovom volejbale, vrcholová športovkyňa a najmä prezidentka špeciálnych olympiád Slovensko. Ahoj, vitaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že si našla čas, pretože, ako si mi spomenula ešte pred rozhovorom, tak trošku si rozlietaná, čo je dobre počuť, že lietate, že cestujete a že sa športuje, ale my niekde tak poďme na začiatok. Keď sa povedia špeciálne olympiády Slovensko, neviem, či úplne, keby som to postavila 20 ľudí v rade, že či by vedeli, že čo to vôbec je. Máš tým skúsenosť, že musíš neustále predstavovať, čo to je? Áno, stále to musím predstavať, pretože ono sa to tu dialo na Slovensku, teda špeciálne olympiády vznikli celosvetovo v roku 1968 v Amerike. Založila ich Eunice Kennedy Shriver, teda sestra bývalého prezidenta Kennedyho. Založila to, pretože mali v rodine Rosemary sestru, ktorá bola vlastne znevýhodnená a ona sa ju nejak snažila dostať naspäť do života, starala sa o ňu a chcela ju jej priniesť proste príležitosti. Tak skúšala kadečo, až skončila pri športe a vlastne zistila, že šport je tou najkrajšou a najľahšou cestou inklúzie pre týchto ľudí a založila Special Olympics. Na Slovensku fungujú špeciálne olympiády od roku 1993, ale bolo to viac menej iba na dobrovoľníckej úrovni. Takže to bolo také, že nikto sa tomu nejako extra nevenoval a až v roku 2018 sme získali štatút Národnej športovej organizácie, ktoré sú 4 národné športové organizácie na Slovensku, aby to teda aj ľudia pochopili. Je Slovenský olympijský športový výbor pre zdravých športovcov, ktorí majú svoje vrcholné podujatie olympiádu. Potom je Paralympijský výbor, ktorí sú športovci s telesným postihnutím a so zrakovým postihnutím. Potom je Deaflympijský výbor, ktorí sú sluchovým postihnutím, áno, ďakujem. A potom sme my, Národná športová organizácia Špeciálne olympiády Slovensko, ktoré je pre ľudí s intelektuálnym znevýhodnením. To znamená Downov syndrom, ľudia s autistickým spektrom, detskou mozgovou obrnou alebo zníženým IQ. A okrem toho teda my ako Špeciálne olympiády Slovensko organizujeme na Slovensku už 24 športov. Majstrovstvá Slovenska v 24 športoch. Takže možno keď má niekto dieťa s takýmto nejakým znevýhodnením a rozmýšľa o tom, že by ho k nám dal, môže sa nám ozvať, kľudne nech nám zavolá, my mu povieme, čo robíme, ako robíme. Máme rôzne vzdelávacie programy, máme programy pre športovcov s viacnásobným znevýhodnením. Máme programy pre mladých športovcov, čo sú športovci už od 2 rokov. Takže naozaj to spektrum toho, čo ponúkame, je veľké. Takže keď niekto váha, nech sa príde aspoň pozrieť alebo skúsiť. Keď si sa stala prezidentkou, už si nebola tá dobrovoľnička. S čím si sa potýkala z prvoti, keď si dostala tú funkciu? Áno, my sme 4 ženy v tejto organizácii. A áno, som prezidentkou, som na to veľmi pyšná, ale každá má tú svoju oblasť, ktorú zastrešuje a my sa v kancelárii, alebo teda ani na verejnosti nehráme teda, že ja som šéf, ty si šéf a ty urob toto a ja urobím toto, ale každá proste vie, čo má robiť, až nakoniec teda vznikne to krásne podujatie. My sa potýkame skôr možno niekedy s tými zatváraniami dverí, že vlastne niekto si myslí, že to, čo robíme, nie je šport a my si niekde hopkáme na betóne a podobne, aj keď teda napríklad náš jeden športovec Peter Išpol trénuje v Triaxe, v triatlonovom klube, chodí s nimi na sústredenia a teraz v máji bol Championship, čo je najväčšie podujatie svetové v triatlone. My sme tam mali v rámci toho svoju kategóriu a Peťo skončil na 5. mieste medzi všetkými ostatnými plavcami, ktorí išli aj bez znevýhodnenia. Takže naozaj nehopkame na betóne. Áno, máme aj také, ktoré proste začíname a treba nejako začať. Máme potom majstrovstvá Slovenska a potom organizujeme už 5. ročník bol v otvorené majstrovstvá Európy v triatlone. Majú Slováci záujem dávať svoje deti na tú športovú kariéru, pokiaľ majú deti s intelektuálnym znevýhodnením? Ono, ako iste vieš, tiež si rodič, v tomto mladom veku to záleží od rodiča viac menej, či sa rozhodne, že to dieťa povedie k športu alebo nie, ale ja si myslím, že sa to postupne zlepšuje, že možno aj tí rodičia, ono najhoršie je pre mňa, alebo teda ja si myslím, že k tomu športu vedú ľudia iba tí, ktorí nejaký ten šport zažili, alebo teda že si tým prešli, že s tým žili a že vedia, že je to super, že dať dieťa do kolektívu a aby trošku zistilo aj to, čo je to nejaká tímová hra, nejaké podelenie sa a podobne. Čiže ono to v tomto veku naozaj záleží od rodiča. A u nás je to ešte viac menej
kombinované tým, že aj keď to už není dieťa, tiež za neho väčšinou rozhoduje rodič. Ale ja si myslím, že ten šport, ako som už na začiatku povedala, je naozaj pre naše deti, pre tieto deti s intelektuálnym znevýhodnením alebo pre celkovo ľudí s intelektuálnym znevýhodnením tá najkrajšia a najľahšia cesta inklúzie, pretože to je to, o čo sa my snažíme všetkým vysvetľovať, že vlastne nie je to len o tom niekoho prijať niekam medzi seba do nejakého krúžku, ale aj ho akceptovať. A to je taký ten nadradené tomu, že vlastne keď už niekoho príjmete, tak ho už musíte aj akceptovať, aby vám ukázal, že vlastne dať príležitosť týmto ľuďom, či už na šport, čo sme vlastne tu na to my, na vzdelanie, v podstate na celkovo na život, aby ukázali, pretože im keď otvoríte dvere, tak oni vám otvoria srdce. Ale ľudia ešte stále majú predsudky, že? Že ak je dieťa, človek intelektuálne znevýhodnené, tak že nemôže dokázať ten športový výkon, ako keby, že to ide ruka v ruke, že nemá na to. Majú ľudia stále tieto predsudky? Myslím si, že majú, ale ono sa není ani čomu čudovať, lebo ešte pred možno 20, 30, 40 rokmi, ešte aj predtým vlastne to bolo tak, že tieto deti dávali do ústavov, niekde na okraji lesa, niekde, kde ich nikto nevidel a vlastne až teraz začínajú tí ľudia chápať, že vlastne mám dieťa s intelektuálnym znevýhodnením a nehanbím sa za to a prinesiem ho do tej spoločnosti. Že ľudia ešte približne žijú s týmito predsudkami, myslím si, ale už teraz je to určite oveľa lepšie, ako to bolo v minulosti. A dosť v nedávnej minulosti. Veď práve, že nemám pocit, že to je až tých 20, 30, 40 rokov možno dozadu. menej, Bavíme sa o inklúzii, ktorá nedávno toto slovo, že naozaj, že nikto mu nerozumel, nevedel, čo to znamená, ale ideme nejak vopred. Myslím, že už aj toto slovo je zaradené v takom bežnom slovníku človeka, ale vieme, že aj ten inkluzívny slovník nemá každý zažitý. Že možno, že vlastne niekto teraz nerozumie tomu, čo je intelektuálne znevýhodnené dieťa. Je to dieťa s mentálnym postihnutím po starom. Takže ono je to, ešte stále sa píše vo všetkých týchto lekárskych správach, že mentálna retardácia. Ono je to, ako pre mňa, to je strašné počuť, hej, a ja si neviem predstaviť, čo je to pre toho rodiča počuť, že máte mentálne retardované dieťa, hej, však tak nejakým spôsobom sa hýbeme vopred aj s tou inklúziou, aj s tými príležitosťami, tak trošku aj ten slovník by sme chceli zmeniť. Je to prebrané z angličtiny, teda je to intellectual disability, takže myslím si, že sa niekde hýbeme a že ja verím, že postupne to každý pochopí, pretože áno, stáva sa aj to, že keď poviem, že pracujem s ľuďmi s intelektuálnym znevýhodnením, tak nerozumejú tomu, čo hovoríš. Aké dôležité je pre tie rodiny, ktoré majú takéhoto človeka, takéto dieťa, člena rodiny, aby ten slovník tiež napredoval? Lebo tiež sa stretávam s tým, že prečo by som to mal hovoriť takto, veď stačí povedať, že je retardovaný, že je postihnutý a každý tomu rozumie. Možno je dobre vysvetliť ľuďom, že prečo je fajn sa niekde posunúť aj v tom slovníku inklúzie. Tak ja si myslím, že aj to dieťa to vníma. Akože nie každý je na tom tak, že je neverbálny, nevie, ako ono kedysi, a teda musím povedať, že sa s tým stretávame ešte aj teraz, že keď niekomu niečo nejde, alebo sa niekomu niečo vysmeje, tak mi povie, že ty si taký retard, alebo ty si Ježiš hráš jak postihnutý, alebo neviem čo, že je to veľmi nepekné a nemoderné a keďže sme v modernej spoločnosti, tak sa snažíme aj tým ľuďom rozprávať, ako by sa to malo vyslovovať. A je to napríklad aj to, že nemalo by to dieťa, alebo ten človek by daný na poslednú časť toho, čiže by ste mali najprv povedať, že je to dieťa s intelektuálnym znevýhodnením. Napríklad nehovorí sa, že intelektuálne znevýhodnenie dieťa. Hej, to sú tiež také terminológie, ktoré proste by tak mali byť, pretože tá osoba, tá osobnosť, ten človek by mal byť na prvom mieste. A my sa snažíme teda tomuto nášmu športovcovi, ten, kto sa k nám prihlási, dať identitu, pretože stáva sa nám, že nám napíše mamička, otecko, to je jedno, dobrý deň, mám mám chlapca alebo dievča s mentálnym postihnutím, mám autistu a chcela by som ho zapojiť niekde do športu. Ako sa volá, koľko má rokov, nikde. Proste že prvorada je tá nálepka, že má nejaké znevýhodnenie, až potom ide to, ako sa volá tého osobnosť. Ono to niekedy ani nenapíšu, že ako sa volá, alebo koľko má rokov a čo má rád a tak ďalej. A u nás vlastne tie deti, tu ľudia, povedia, že keď sa opýtate nášho športovca s autizmom, že ak identifikuj sa, alebo povedz, že kto si ty, tak povie, ja som cyklista a mám medailu zo svetových hier. Hej, čiže my mu dávame aj takú tú identitu toho, že čo on je. Už to není 18-ročný autista, ktorý mu nepoviete ani meno, dajme tomu, ale už je, ja som Miško a
mám autizmus a som športovec a vyhral som medailu a som cyklista, mám to najradšej, hej, že už si vie ako keby identifikovať. Takže my rozprávame aj o tom, že treba proste ho brať, alebo ju ako človeka najprv a potom mu dávať tieto pridružené veci, ktoré sa už akože bohužiaľ nejako vyskytli v jeho živote. Aké je to žiť s takou nálepkou? Ty sa stretávaš s deťmi, s ľuďmi non-stop a niektorí si to určite uvedomujú. Aké je to pre nich žiť s nálepkou, že na prvom mieste je to, že autista až potom, ako sa Myslíš volá? pre tých športovcov? Takto. Mne veľa ľudí povedalo, alebo sa ma pýtalo teda, že máme ťažkú robotu a že jak to vôbec môžeme dávať a tak ďalej. V prvom rade to majú ťažké sami oni, potom to majú ťažké tí rodičia, tréneri, učitelia, tí, ktorí sú s nimi dennodenne. My im prinášame šport, my im prinášame športové podujatie, na ktoré prídu a sú šťastní najviac na svete. Cítite tam tú emóciu, milión objatí, proste vďaka a všetko. A mne trvalo chvíľku, kým som si na to zvykla, že teda nemajú to ľahké, ale potom som si vlastne uvedomila, že my im prinášame niečo, pričom sú šťastní, pričom sa cítia niekde na vrchole svojej kariéry alebo svojho bytia a vlastne ja by som mala byť z toho šťastná, že im to prinášame my a že oni sú spokojní. Takže možno v bežnom živote to áno cítia, ale ja si myslím, že sa to stále zlepšuje, že už sú aj firmy alebo teda spoločnosti, podniky, ktoré berú týchto ľudí, že im tam pomáhajú v reštaurácii, ja neviem, robiť kávičku alebo odnášať riad, alebo pracujú v hoteli, alebo tá inklúzia sa začína sa prejavovať, alebo do športového klubu, keď ich zoberú. My sme to najprv pred takými 5-6 rokmi, keď sme to začali robiť, úplne nepociťovali a preto sme to začali robiť opačne. My to voláme, že opačná inklúzia. Že my sme si začali zakladať športové kluby, kde sme mali našich športovcov s intelektuálnym znevýhodnením a začali sme volať k tomu dobrovoľníkov, športovcov, aby nám prišli pomáhať. Čiže je to tak, že už je tam ten, kto tam chce byť, a kto to nejakým spôsobom cíti. Nie je to opačne, že teda naši chodia do zdravých klubov, alebo ako to mám povedať, aj keď máme také výnimky a je to skvelé, ako som už na začiatku povedala, ale začali sme to robiť opačne a naozaj vám môžem povedať, že tí ľudia, ktorí s nami začnú, aj mladí, hej, máme že 16-ročné dvojičky dobrovoľníkov, ktorí sú úplne skvelí, sú s nami od 13 a stále chodia s nami, hej, že stále nám pomáhajú na podujatiach, chodia pravidelne na naše tréningy atletické, či už plavecké, kdekoľvek. Takže naozaj tí ľudia, ktorí chcú byť s nami, tak už ostanú s nami väčšinou. Chcela som spýtať, či ste mali prípad, že dieťa, človek s intelektuálnym znevýhodnením sa snažil dostať do bežného klubu športového a neprijali ho tam? Alebo či sú aj prípady, kedy to vníma, že fungujú pekne, že tá inklúzia funguje a že dokáže byť v tom zdravom kolektíve v úvodzovkách prijaté a akceptované? Určite existujú také kluby, ale je ich málo. Je ich málo a ono niekedy teda ťažko, pretože ja som mala jedného, alebo teda mám známeho, ktorý trénoval futbal a hovoril, že mu chodilo také dieťa s autizmom, taký chlapec, a že sa to snažil rodičom vysvetliť, že teda je trošku inde, nie tým, že by nevedel behať alebo kopnúť do lopty, ale že tam niečo nie je úplne v poriadku. A tí rodičia to neprijali. Oni povedali, že nie, on je v pohode, že on sa bude chodiť. A vidíme to. A ak to funguje tak, že teda ten rodič o tom vie a dá ho do zdravého klubu s tým, že to dieťa tam trénuje a vie o tom aj tréner a nejakým spôsobom to uspôsobia, tak je to super. Horšie to je, keď proste ten rodič to dieťa tlačí a to dieťa proste nestíha, hej. A rodič to nechce priznať a tým pádom má strety s tým trénerom a potom ho tam ten tréner a možno ani ten kolektív už nechce. Takže tam je problém, ale ak to ten rodič vie, zase je to len o rodičovi, tak potom je to proste jednoduchšie. A existujú také kluby, ako som hovorila, Peťo Išpolt chodí do Triaxu so zdravými športovcami na tréningy, na sústredenia a podobne, čiže Peťo má detskú mozgovú obrnu, takže naozaj to vie fungovať. My máme 1300 členov, hej, a približne máme športové podujatie, kde máme 200, 300 ľudí, 150 a oni sa tam stretávajú ako komunita a oni si akože aj poradia navzájom, oni sú kamaráti, oni si fandia navzájom sebe, čo možno ešte nevidíte v tých zdravých kluboch, hej, že proste oni si fandia navzájom a je úplne, nie je to jedno, ale či už vyhrá alebo prehrá, tak sa teší z toho úplne najviac. Kedy si viem, že do materských škôl bol problém, aby bola tá integrácia, aby tá inklúzia fungovala, aby dieťa s nejakým znevýhodnením bolo prijaté.
Vnímaš to tak? Predsa s tou inklúziou pracuješ non-stop, že aj v tomto sa niekde hýbeme? Že, Áno. že sú to možno nejaké tie predsudky a obavy tých zdravých občanov, že toto dieťa bude ťahať ten kolektív späť, že ono to tak vlastne nie je? Ako to vnímaš? Nie, ja si myslím, že skôr ten kolektív potiahne to dieťa niekde viac, hej? Že tie deti sú tak ohybné v tej svojej mysli ešte a tak formovateľné, že napríklad moje deti to vôbec nevnímajú, že či má niekto nejaké znevýhodnenie, alebo teda vidia to, hej, aj mi povedia, ale povie, že ale však ja ju zoberiem za ručičku a pojeme sa spolu hrať. A to by bolo, proste to je taký môj sen a aj to dosť často hovorím, že stalo sa aj mne, že sme boli na detskom ihrisku a prišlo tam dievčatko s autizmom a proste mamičky odtiaľ odchádzali, že Išišaka je nevychovaná a to bolo, dobre, ja to vidím už skoro na prvú, že tam niečo nie je v poriadku a chápem, že proste niektorí ľudia to môžu vnímať, že je to dieťa zlé a nevychované, ale ak by ste mu dali šancu, tak to dieťa proste sa bude s vami hrať, hej, a to by bolo taký môj sen, že vlastne či už je mentálne postihnutý, alebo teda intelektuálne znevýhodnený, alebo má nejaké telesné postihnutie, sluchové, zrakové, neviem aké, tak proste tie deti by sa mali spolu hrať, pretože aj im to prinesie do života trošku väčší rozhľad. Myslím si, že kedysi ľudia mali strach, lebo z čoho máme najviac strach? Z toho nepoznaného. A presne, ak boli títo ľudia dávaní na okraj spoločnosti, niekde do ústavu pri lese, tak ešte treba trošku odbúrať také tie strachy a viac ich spoznávať, predsudky a práve to pomáha, keď ich dávame do tej spoločnosti medzi nás a vidíme, že teraz s prepáčením nikomu nič nehrozí, ak vedľa nás bude človek so znevýhodnením. Áno, určite. Určite im treba dať príležitosť, ako som povedala. A oni sú na to nie až tak zvyknutí, že tie príležitosti dostávajú. Takže vám viem aj zo vlastnej skúsenosti povedať, že keď športovec s intelektuálnym znevýhodnením, alebo teda človek, nech to nešpecifikujeme len na športovca, dostane príležitosť, tak ju chopí na 100% tak, že vás nesklame, že to bude robiť so srdcom a že to bude robiť s odhodlaním a že to bude robiť rád. Čo všetko dokážu? Naozaj, napríklad ja by som v živote nevliezla do vody, ktorá má 11 stupňov. Ani ja. A neplávala by som tam o 750 alebo 800 metrov v otvorenej vode, kde dole tam plávajú riasy a neviem čo všetko možné tam viete zakopnúť. Ja by som to nedala. Akože normálne, že ja ako zdravý človek, hej, bývalá športovkyňa, ktorá akože stále ten šport mám v srdci, v hlave, chodím si zahrať, čiže to nie je, že by som zrazu vypla šport a už ho nikdy nevidela. Ale ja by som to napríklad nedala. A oni si zoberte, že oni s tým svojím znevýhodnením, ktoré majú, to niekedy možno aj nepochopia, hej, že prečo by som ja mal vliesť do tej vody a teda on tam ide a možno sa necíti úplne dobre, lebo ten zdravý človek to pochopí, hej, že chcem ísť triatlon, musím odplávať 750 metrov v otvorenej vode a či sa mi to páči alebo nepáči, tak idem, zatnem sa. A možno oni to až tak nechápu, takže tie prekážky musia prekonať ešte 2-3 krát viac ako my zdraví, hej, ktorí tomu chápeme. Alebo ide na tréning, zdvíhať činky, alebo hra basketbal, alebo ide na atletický tréning, na plávanie a na druhý deň má svalovicu, tak on si povie, že však mňa to bolí, asi ten šport, tak ja asi neidem. Čiže on to v tej hlave musí oveľa viackrát prekonať tieto veci ako my zdraví. Takže oni už pre mňa dokážu už len to, že sa na to dajú a to, že si idú za svojím a to, že sú veľmi precízni a keď niečo chcú dokázať, tak si naozaj idú za tým, tak ich obdivujem v tomto. Možno to naozaj tí ľudia, čo nás počujú, nevedia predstavia, majú pocit, že plávajú v detskom bazéniku a idú tam a naspäť a to je ich výkon, ale ono to tak nie je. To sú naozaj že obrovské výkony, na ktoré my, zdraví ľudia, poväčšinou nemáme. Dokážu toho veľa, ako my stále hovoríme, že my neskackáme na betóne, ale robíme športové podujatia. Áno, máme napríklad také, keď si predstavíte nejakú škálu, tak na jednej strane sú športovci s viacnásobným znevýhodnením, ktorí sú kombinované aj telesné, aj mentálne postihnutie, čiže sú to väčšinou detské mozgové obrny na vozíčkoch, hej. A tam máme proste program, ktorý sa volá, to je Motor Activity Training program, čiže program motorických zručností pre športovcov s viacnásobným znevýhodnením. A to sú také, že premiestnite loptičku, hej, že chytíte do nejakej, že ju trafíte, alebo že postavíte to dieťa z toho vozíka a prejde po schodíkoch, že
to sú naozaj také tie základné veci. Potom máme mladí športovci, kde som už ako spomínala, je to projekt, kde sa nejakým spôsobom zisťuje to zameranie toho dieťaťa, že čomu by sa mohol v budúcnosti venovať. Potom máme gro tých všetkých podujatí, špeciálnych olympiád, chodia ako keby zo špeciálnych škôl, z nejakých centier, individuálni športovci, čo sú teda, že mám športovca s intelektuálnym znevýhodnením a ja ako rodič ho dám, alebo sú to rôzne DSS-ky, CSS-ky a podobne, tak to nám chodí na tie najväčšie podujatia. A potom máme reprezentáciu, ktorá sa kvalifikuje buď či už z našich nominačných národných hier, alebo z nejakých športových podujatí, ktoré sme mali predtým na reprezentačné výjazdy. To znamená, že budeme mať teraz, sú majstrovstvá Európy v plávaní na Malte, takže tam posielame našich najlepších plavcov, ktorí sme mali na národných hrách. Sú majstrovstvá Európy v jazdectve, alebo teda boli teraz. Včera sme sa vrátili z majstrovstiev sveta vo unifikovanom ženskom futbale, kde sme skončili 4. na svete. Takže a tam idú tí naozaj, že kde už otvárame aj my zdraví ústa, že wow. Hej? Takže my máme naozaj tú škálu tých športovcov širokú, preto keď má niekto aj dieťa alebo dospelého s intelektuálnym znevýhodnením a myslí si, že to nezvládne, tak my ho vieme niekde zaradiť, kde by bol šťastný, spokojný a kde by vedel športovať. Tvoj hnací motor je taký optimizmus za to, že sa nikdy nevzdávaš? Trošku to z teba ide. Áno, tak to asi musím. Že sa pozeráš na ten pohár, že teraz je poloplný a nie poloprázdny. Tak verím, že áno, ja to neviem o sebe povedať takto, ale verím, že áno a myslím si, že aj v tom športe tým, že možno kedysi my všetci hovorili, že ty si malá, ty nemôžeš hrať volejbal, ty si taká, taká nervózna, neviem, jaká výbušná a ja neviem, asi to bude aj v tej našej krvi, ale my sme 4, aby som akože nehovorila len za seba. Každá sme iná, ale spolu sa tak skvele doplňame, že to proste funguje a veľa ľudí nám nedávalo veľmi veľa teda nádeje, že tak, že 4 ženy niekde, že takto sa pohádajú a ešte sa to nestalo a nemám taký pocit, že sa to deje, práve že naopak. Moje kolegyne sa stali mojimi najlepšími kamoškami, takže je to, naozaj nám to zapadlo, naozaj nám to funguje a ja verím, že v tomto budeme pokračovať ďalej, aby sme dosiahli to, že aj štát nás bude akceptovať, aj ľudia nás budú akceptovať a budú sa tým chváliť, lebo kedysi to bolo tak, že možno nejakému rodičovi povedali, takže máte dieťa s Downovým syndromom, budete radi, keď začne rozprávať, budete radi, keď bude normálne chodiť, budete radi, keď neviem čo. Hej, a teraz ste na svetových hrách a veša mu zlatú medailu zo svetových hier, špeciálnych olympiád na krk a vy máte zimomriavky a plačete a pozeráte, že vlastne, že kam to ten rodič a hlavne to dieťa dotiahlo, hej, že vlastne odbúrať predsudky, ale naši športovci musia mať ako keby tie smery, kade musia ísť. Oni nevedia sa úplne sami rozhodnúť, hej? Čiže musíte ich nejakým spôsobom lídovať správnym smerom a myslím si, že môžu dokázať veľa. V čom ti táto práca naplnila srdce? V tom, že možno som kedysi tie predsudky mala ja, neviem, pretože som nikoho ani v rodine sme nemali. Nepoznala som ja takých ľudí. A proste bola som možno v takom tom, ako si povedala, v tom športovom svete. Proste klapky na očiach a ideš si svoje, hej. A mne to tak trošku otvorilo aj oči, aj srdce asi, že to, čo títo športovci dokážu, to, akým odhodlaním za tým idú, to, akí sú oni empatickí a tých objatí dostanete 1 000 000 za jednu súťaž. A nie tak, že by vás to otrehovalo, ale tak, že vás objíme a povie, že to bolo super, tak mne to tak príde, že toto ani od zdravých nedostanete. Hej, takéto zádozučinenie za to, že ste pre niekoho pripravili niečo, čo ho baví a v čom je šťastný. Takže, a otvorilo mi to oči možno v tom, že sa mi nechce úplne v mojom živote riešiť hlúposti. A keď má moje dieťa sopel, tak to vlastne je v pohode. Je sopel. Je sopel, proste, ktorý za týždeň prejde a nemusíme sa tu teraz nad tým rozčulovať, že Ježiš nemôže ísť do školy. Prečo? No tak nejde, no akože však nič sa nestane, keď bude 3 dní doma. Neviem, je to proste, otvorí vám to oči a otvorí vám to aj srdce. Myslím, že si povedala pravdu v tom, že nielen športovci, ale ľudia majú tendenciu, sme zahltení aj v tejto spoločnosti, v tejto dobe rýchlej, že sme také tej svoje bubline, že máme tie klapky, ale my zdraví trošku tie klapky dať na bok a všímať si, že tu nie sme sami.
a my zdraví viac pomáhať. Lebo môžeme aj tí, čo nemáme takúto organizáciu, tak sa nejako zamerať na tú cestu, že viac pomáhať, viac si všímať. Neignorovať to, že nie sme tu len my, tí zdraví jedinci na tejto planete. Áno, je to presne ako si povedala, že treba sa len trošku otvoriť a ja chápem, že je veľmi veľa ľudí, ktorí nemá čas pomaly ani na to svoje dieťa, hej, lebo majú biznisy a neviem čo všetko. Ale keď sa trošku nad tým pozastavia, že čo im ujde, proste my máme veľa športových podujatí a im stačí zatlieskať. Hej. To je prísť na naše športové podujatie a prísť sa pozrieť, že kto sme, čo robíme, stretnúť toho nášho športovca, zatlieskať mu za ten výkon. To je proste to, čo oni chcú a potrebujú. Tam nie je teraz nič, že by som ja od bežného človeka na ulici chcela, aby nám dal 100 eur do kasičky, lebo proste takto nefunguje a nie sme ani žiadna charita, aby sme to takto robili. Ale proste pustiť ich medzi seba. A to nemyslím len v športe, ale celkovo. Či už ste v nákupnom centre, na tom detskom ihrisku, v škole. Proste im otvoriť dvere a zažiť to. Čiže teraz tí, čo nás počúvajú, môžu prísť zatlieskať? Môžu, na vaše jasne, podujatie? samozrejme. Je otvorené pre všetkých občanov? Určite. Vieme tam byť na tribúne a tlieskať? No jasné, samozrejme. Máme na našej stránke máme harmonogram, vždycky ho zavesíme približne 1. 2. januárový víkend na celý rok. Máme zafixované termíny, takže keď si niekto pozrie, že kedy kde sme, tak tam aj sme. Teraz mi je ľúto, že som ešte nebola, ale pôjdem tlieskať. Naozaj pre našich je najviac ten potlesk. Keď sme začali niekde, že na prvom mieste pre teba samozrejme rodina, to, že si dvojnásobná mama a máš dvojičky, aké to bolo zistiť ten moment, že sú zdravé pre teba? Keď práve, že si v tomto svete. No, ono to tak mesiac trvalo, pretože jedna mi ostala vlastne na neonatológii, na ambulancii, alebo teda v tejto oddelenie patologických novorodencov, akože strašný názov, ale dobre. A mala taký proste problém jeden, ktorý sa riešil. Mesiac tam bola, nakoniec, chvála Bohu, všetko je v poriadku a to je také malé šidlo teraz. Čiže ja som to nemala úplne na začiatku jasné, že to bude všetko v poriadku, ale teda je. Som za to extrémne vďačná. A už som aj zabudla otázku teraz. Že aké to bolo potom? Ešte vlastne tá otázka naberá úplne iný rozmer, keďže to nebolo hneď, že si zistila, že sú zdravé po porode, ale až neskôr. No. Myslíš na to možno, že častejšie ako bežný človek, že to zdravie je vlastne obrovský dar? Určite. Nebolo to jednoduché, viem, boli tam aj oveľa ťažšie prípady, ale väčšinou si vždy žijete v tom svojom svete, takže neriešite hlavne vtedy úplne iné deti okolo seba. Ale vtedy keď nakoniec to všetko vyšlo dobre a povedali mi teda, že bude zdravá, že možno prvé 3 roky bude treba s ňou chodiť každý mesiac na kontrolu a neviem, aké lieky, kadejaké. Ale nakoniec je proste zdravá a je šikovná, krásna, úžasná, teda obidve sú, hej, ale tá jedna bola od začiatku, takže ja v tom vidím, že nie je to samozrejmosť. Každý, kto to má, by si to mal vážiť. A ten, ktorého to postretlo, že má takéto dieťa, tak s tým proste trošku sa popasovať a prihlásiť ho k nám. A uvidíte, že či ten šport, ja si myslím, že u 90% ľudí ten šport zaklapne. Že sú tie deti šťastnejšie, majú rutínu. A to je dôležité pri týchto deťoch, že musia mať nejakú rutínu. A keď chodia každú stredu na atletiku, alebo každý štvrtok do posilky, alebo každý útorok plávať, tak proste tú rutínu majú a nakoniec sa to naučia a nakoniec môžu možno to dieťa, ktoré má teraz 5-6 rokov a chodí sa učiť plávať, tak možno o 10 rokov bude na svetových hrách špeciálnych olympiádach vyhrať zlato, hej? Nikto nepovedal, že to také byť nemôže, takže ja už len tým, že som ten šport žila, prežila, športovala som proste 30 rokov, tak pre mňa je to automatické, chápem, že pre niekoho to automatické byť nemusí, ale teda tu je taký návrh, že teda aspoň, aby to ľudia skúsili. Ďakujem veľmi pekne za tvoj čas a Ďakujem priestor. Myslím, že to malo viac rozmerov tento rozhovor a že to môže pohnúť niečím. S týmto tak a budem veľmi rada, ak by sa nám to podarilo. Verím, že áno. Ja dúfam, že ľudia, keď postupne nejakým spôsobom dostanú tieto informácie, lebo chápem, že asi ich toľko nedostávajú, takže postupne vieme spraviť z našej organizácie ešte väčšiu a ešte silnejšiu organizáciu, ktorá bude mať veľa adeptov na to, aby boli raz našimi reprezentantmi a našou výkladnou skriňou, s ktorými sa budeme môcť chváliť.
Ďakujem ti ešte raz, ďakujem, že nás sledujete, počúvate na webe Markiza.sk, ale aj na YouTube, alebo aj ako podcast na Spotify či Apple Music, všade nás nájdete, tak nás sledujte. Tak sa vidíme a počujeme aj na budúce. Ahojte.